Dobrý deň. Vitajte v online knižnici pre revíznych technikov a elektrotechnikov www.retel.sk. Pre plnohodnotnú prácu s videoseminármi vám odporúčame zaregistrovať sa, prípadne prihlásiť v zákazníckej zóne zadaním svojho mena a hesla. Z hlavnej lišty si vyberiete oblasť, ktorá vás zaujíma. Vďaka ročnému predplatnému sa dostanete do plných znení vyše 600 článkov na témy revízií a elektra. Obsah portálu si môžete vyfiltrovať podľa vami zadaných kritérií. Tematickej oblasti, typu dokumentu, aktuálnosti. Práve ste si vyfiltrovali všetky aktuálne články s garantovaným obsahom pre oblasť revízií a technických zariadení. V lište nástroje môžete využiť nasledovné: vytlačiť si daný článok, poslať e-mailom, odošle na uvedený e-mail odkaz na vybraný článok. Odkaz vygeneruje hypertextový odkaz na vybraný článok. Poznámka umožní pridať k vybranému článku vašu osobnú poznámku. Obľúbené uloží vybraný článok do záložky vašich obľúbených. Zdieľať tento článok s inými záujemcami prostredníctvom Facebooku, Twitteru, na LinkedIn či zobraziť si QR kód. Zväčšiť písmo pre pohodlné čítanie si môžete tu. Na hlavnú stránku sa dostanete cez odkaz domov. V hlavnej lište okrem iného nájdete plné znenia aktuálnych právnych predpisov, ktoré si môžete filtrovať podobne ako články. Získate vzory správ o odbornej prehliadke a odbornej skúške všetkých technických zariadení. Jednoducho si ich stiahnete do svojho počítača, doplníte o svoje údaje a používate v praxi. Okrem iného svoju pozornosť venujte pracovným úrazom a nedostatkom technických zariadení, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou vašej práce, no dostatkom informácií im dokážete predchádzať. Vyhľadávač slúži na rýchle vyhľadávanie článkov podľa vami zadaných kľúčových slov. Zo zákazníckej zóny vyberáme Moja história, zobrazí vám zoznam článkov, ktoré ste si už prezerali. Moje obľúbené, zobrazí všetky články, ktoré si uložíte ako vaše obľúbené. Moja otázka, v prípade, že máte dotaz, neváhajte nám ho napísať a my sa budeme snažiť výjsť vám v ústrety. Ak potrebujete nezávislú odpoveď, neváhajte kontaktovať osobnú poradkyňu pre portál, či už e-mailom alebo telefonicky. V pravom hornom rohu stránky v sekcii FAQ nájdete najčastejšie kladené otázky a odpovede na ne, ktoré vám môžu pomôcť pri práci s portálom. Okrem iného vám odporúčame otestovať si v teste compatibility, či môžete s portálom plnohodnotne pracovať na svojom počítači. Po dokončení vám bude zobrazený výsledok testu. Vyhovujúce polia sú označené zelenou farbou, prípadné technické problémy sú označené červenou farbou. Test možno opakovať tlačítkom Opakovať test. Výsledok testu je možné odoslať našej zákazníckej podpore tlačítkom Odoslať e-mailom. Ak však ešte nie ste predplatiteľom online knižnice www.retel.sk, urobíte tak jednoduchým objednaním tu. Ak máte záujem o informácie z oblasti elektrotechniky a telekomunikačných inštalácií, môžete si objednať modul Elektro. Ak však máte záujem o informácie z oblasti revízií technických zariadení, objednáte si modul Revízie. Odporúčame vám zamerať svoju pozornosť na modul Revízie a Elektro, kde za zvýhodnenú cenu nájdete všetko, čo k práci revízneho technika a elektrotechnika potrebujete. www.retel.sk